Poďme sa spolu pozrieť na jednu naozaj fascinujúcu kapitolu našich dejín. Na každodenný život a ekonomiku slovenského štátu počas druhej svetovej vojny. Možno to znie na prvé počutie jasne, ale uvidíme, že to bolo obdobie plné paradoxov a skrytých protikladov. A začneme hneď niečím, čo človeku vyrazí dých. Predstavme si, je rok 1940, vojna je v plnom prúde a v novinách vyjde titulok Slováci, bohatnite. Ako je niečo také vôbec možné? Veď to úplne búra všetky bežné predstavy o živote uprostred svetového konfliktu. A presne toto je tá kľúčová otázka, na ktorú dnes budeme hľadať odpoveď. Ako mohlo dôjsť k hospodárskemu búmu, zatiaľ čo všade naokolo zúrila vojna? A čo je ešte dôležitejšie? Akú cenu za to všetko bolo treba zaplatiť? Pripravme sa, odhalíme naozaj zložitú pravdu, kde nič nebolo iba čierne alebo biele. Takže poďme sa ponoriť do prvej časti tohto príbehu. Pozrieme sa na tie viditeľné zmeny, na ten motor, ktorý poháňal zdanlivú prosperitu. Ekonomika sa zmenila, a to prekvapivo rýchlo. Nezamestnanosť, ktorá bola doslova nocnou mórou 30. rokov, prakticky zmizla. Ako tu vidíme, rastli nové továrne, stavali sa cesty, železnice. Jednoducho zdalo sa, že práce je pre každého dosť. Aj roľníci, remeselníci a obchodníci zrazu mali komu predávať. No a tento rozmach sa netýkal len robotníkov v továrniach. Samotný vznik samostatného štátu znamenal, že zrazu bolo treba obsadiť tisíce nových pozícií, takže nové dvere sa otvorili aj pre úradníkov, pre inteligenciu, skrátka pre vzdelanú vrstvu. Dobre, ale teraz prichádza ten zlom. Od tohto, povedzme si, pozitívneho obrazu sa musíme presunúť k tej odvrátenej strane mince, k tej skrytej cenovke, ktorá bola naozaj vysoká. A tu je ten hárčik. Povedzme si to na rovinu. Táto prosperita nebola ani zďaleka nezávislá. Celé slovenské hospodárstvo bolo v skutočnosti totálne podriadené potrebám nacistického Nemecka a jeho vojnovej mašinérie. Slovensko sa stalo v podstate jednou veľkou dielňou pre Wehrmacht. Aby sme si vedeli predstaviť ten obrovský rozsah, pozrime sa na toto jediné číslo. 24 650. To nie je celkový počet, pozor. Toľko ľudí pracovalo v roku 1943 len v dvoch zbrojárskych centrách, v Považskej Bystrici a v Dubnici. Len v dvoch. A nehovoríme tu o nejakej abstraktnej vojnovej výrobe. Toto sú úplne konkrétne veci. V slovenských továrniach sa vyrábalo všetko možné. Od kanónov a zbraní, cez časti do bombardérov, až po také špeciality ako periskopy pre nemecké ponorky. Tento obrovský kontrast vo vyjadreniach politikov nám krásne ukazuje, ako sa tá oficiálna, optimistická fasáda začala pomaly rúcať. Viete, v roku 1942 minister hospodárstva ešte hovorí o šťastnej a požehnanej budúcnosti, no už o rok neskôr iný poslanec oveľa triezvejšie varuje, že tie najťažšie skúšky ešte len prídu. No a tu sa dostávame k tomu úplne zásadnému problému celého tohto ekonomického modelu. Ten jediný a najväčší zákazník, teda Nemecko, za dodaný tovar jednoducho neplatil. Hromadil sa tak obrovský astronomický dlh. A aký bol konečný dôsledok? Asi si to vieme domyslieť. Tento dlh nebol nikdy splatený. Celý ten ekonomický boom bol teda postavený na ilúzii, na fiktívnych peniazoch. Prosperita bola len dočasná a draho vykúpená. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako sa všetky tieto ekonomické paradoxy odrazili v bežnom živote spoločnosti. Bola to totiž spoločnosť plná extrémnych kontrastov a morálnych kompromisov. Na jednej strane áno, štát zavádzal na tú dobu celkom progresívne sociálne opatrenia. Boli tu prídavky na deti, valorizovali sa platy a dôchodky, no a potom tu bola tá druhá strana. Vznikla úplne nová vrstva ľudí, tzv. Vojnoví zbohatlíci, ktorí bez akýchkoľvek škrupúl profitovali z vojny a cudzieho nešťastia. A toto je ten pojem, ktorý musíme pochopiť, aby sme vedeli, odkiaľ sa to bohatstvo často bralo. Arizácia. Bola to oficiálna politika štátu, ktorá znamenala násilné preberanie majetku, firiem, obchodov, domov židovským spoluobčanom. Pre desiatky tisíc ľudí to bola absolútna tragédia a strata všetkého. A pre iných základ ich nového bohatstva. Teraz sa presunieme k ďalšiemu fascinujúcemu paradoxu, k rozmachu národnej kultúry, ktorý sa, čo je neuveriteľné, dial v tieni totalitného režimu.
Keby sme sa pozreli len na tento zoznam, mohli by sme si myslieť, že išlo o zlatý vek slovenskej kultúry. Zakladali sa nové univerzity, vznikla Slovenská akadémia vied a umení, otvárali sa nové divadlá, vydávali sa stovky kníh ročne. Naozaj bol to obrovský rozvoj národných inštitúcií. Ale, a to je obrovské ale, tento kultúrny rozvoj nebol slobodný. Všetko sa to dialo pod železnou pesťou totalitnej kontroly a masívnej propagandy. Štát sa snažil ovládať myslenie ľudí a všetko muselo byť v súlade s tou jedinou správnou národnou ideológiou. Bola to taká kultúra v zlatej klietke. Tá izolácia štátu bola naozaj citeľná. Kým doma v tej zlatej klietke veda a umenie dosahovali určité úspechy, napríklad v jazykovede alebo archeológii, tak navonok bol štát úplne odrezaný od sveta. A skvelým príkladom je šport, medzinárodné zápasy sa hrali len proti Nemecku a jeho spojencom, ako bolo napríklad Chorvátsko. Blížime sa k záveru. Je čas hrnúť si všetky tie hlboké rozpory, ktoré sme si tu dnes ukázali. Ak si máme odniesť jedno kľúčové poznanie, tak je to toto. Takmer každý zdanlivo pozitívny aspekt života v slovenskom štáte mal svoju veľmi temnú stránku. Prosperita bola vykúpená závislosťou od Nemecka. Sociálne istoty boli prepojené s arizáciou a kultúrny rozkvet bol spútaný totalitou a propagandou. A tak na záver zostáva táto veľmi provokatívna otázka. Dá sa prosperita postavená na vojne a nespravodlivosti považovať za národný úspech, alebo je to skôr morálny dlh, s ktorým sa treba vyrovnať? Na toto neexistuje žiadna jednoduchá odpoveď, ale práve preto je dôležité klásť si takéto otázky a premýšľať o nich. Ďakujem za pozornosť.